Pozdravujem priatelia. Dnes som sa rozhodol pustiť vonku video ohľadom veľkého humbuku, ktorý sa tu teraz robí kolo hypoték. Chcem vám povedať, že v roku 2008, keď som sa rozhodol, že začnem podnikať, tak som išiel do Slovenskej sporiteľne, kde som si zobral hypotekárny úver, založil som svoj byt, zobral som si 1 milión korún, dostal som 6,42% úrok, alebo tak nejak, už presne nepamätám z hlavy. Doba splácania bola 30 rokov, banke za 30 rokov vlastne som musel vrátiť ten milión, ale plus ďalší milión naviac, hej. S tým, že kým som dostal ten hypotekárny úver, tak som musel zaplatiť rôzne poplatky banke, ktoré tu boli vo veľkých peniazoch, veľké tisíce. Vtedy, keď sa nemýlim, vládla strana Smer na čele s Robertom Ficom. Tiež mali v názve Smer, sociálna demokracia, ale pre ľudí, ktorí chceli hypotéky, vlastne tá strana neurobila vôbec nič. Jedno šťastie bolo, alebo možno aj trochu nešťastie, že prišla potom tá kríza v 2009 a tie hypotekárne úvery, keďže Centrálna banka Európska začala tlačiť dole úroky, tak začali pomaly klesať. Dostali sa až na dnešnú úroveň 1%. Teraz však hrozí, že tie hypotekárne úvery porastú naspäť smerom hore. A tu zrazu sa ozval Robert Fico, zachránca, veľký bojovník, aj zo svojho stranou Smer, ktorí idú zachraňovať tú sociálnu situáciu slovenského národa. No, ja chcem poprosiť, nesadnite mu na lep. On začal s tou témou a vlastne ich strana, všetky strany mu na ten lep skočili, ale verte mi, že to nie je nič, len zneužitie chvíľkovej situácie. A po voľbách na vás rýchlo zabudne, tak jak zabudol na nás občanov 12 rokov, tak zabudne na nás aj teraz po týchto voľbách. Či tomu veríte, alebo nie. Ja som v strane Srdce, Vlastníci a dôchodcovia Slovenská národná jednota a my máme program, doslova v našom programe je napísané, že chceme, aby na Slovensku vznikla Slovenská banka. Čisto Slovenská banka, ktorá bude bez zahraničnej účasti alebo spoluúčasti, bude kontrolovaná štátom, bude vlastne ju vlastniť štát. Táto banka by mala poskytnúť všetkým, ale naozaj všetkým občanom výhodnejší úver alebo výhodnejšie podmienky ako doteraz všetky zahraničné banky a komerčné banky, ktoré na našom trhu existujú. Slovensko sa bohužiaľ vzdalo vlastného bankovníctva, popredávali sme všetky banky, takže ako som povedal, nevlastníme žiadnu banku, žiadnu sieť bank a ešte aj tá Centrálna banka, Slovenská národná banka vlastne pritakáva tej Európskej centrálnej banke, hej. Takže vlastne my musíme znova zjednotiť bankový systém, vrátiť ho pod kontrolu nášho štátu a znova rozbehnúť tú bankovníctvo, ktoré tu dlhé roky existovalo a o ktorý sme sa sami pripravili. Teraz je vlastne žnieme to ovocie, ktoré sme si pred desiatkami rokmi sami zasadili. Takže priatelia, rozhodnite sa, či podporíte tých politikov, ktorí vás 30 rokov cigania a okradajú, alebo podporíte politike nových úprimných ľudí s veľkým srdcom, ktorí vám chcú naozaj, ale naozaj iba pomôcť. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa na mňa pozreli.